Dobré ráno, veľkáči. Vítam vás dneska v poslednom pracovnom dni. My vieme, že posledný pracovný deň sa volá piatok. Tuto máme číslo 15, takže piatok 15. mesiac mája 2020. Po 15. ide aké číslo predškoláci? 16, ďalej 17, 18, 19, 20. Dúfam, že počítanie do 20 u predškolákov už nie je žiadny problém. Včera sme si urobili motýlika, celý vývin motýlika. Dúfam, že ste si zapamätali, že má 4 vývinové štádia. Prvé bolo maličké vajíčko, potom bola húsenica, potom bola kukla, kedy sa motýlik zakuklí a potom po kukle vyjde krásny motýl, ktorému sa musia usúšiť krídielka, aby mohol potom odletieť a ochutnať sladký nektárik, s ktorým sa živí. Už to nie sú listy, ale nektár s kvietkou. Dúfam, že si to zapamätáte, aby ste potom v škole boli múdri. Zopakujeme si aj básničku o tých našich mravčekoch, lebo aj mravčiky sú hmyz. Prší, prší, zakričali v mravenisku mravčeky, hneď po tejto dobrej správe začali sa preteky, vyhlásili veľkú súťaž kvapôčkovo plávaní, v kvapkách dažďa sa im pláva lepšie ako vo vani. Dneska budeme mať taký čítací deň. Mám tu pre vás pripravenú rozprávku Muška Svetluška. A potom tam mám rozprávku aj o žabke. Pretože my vieme, že aj taký hmyz, hoci je strašne maličký, tiež mu hrozí nebezpečenstvo. Môže ho spápať napríklad vtáčik. Lastovička chytá komáre. Komár chytá aj pavúk do svojich sietí. Aj muchy chytá pavúk. Potom, čo sa ešte môže stať? Huseničku tiež spápa. Aj vtáčik. A dokonca aj naša mačka. Teraz som si spomenula, jak si pochutnávala. Aj na husenici, aj na motýlovi. Potom taká jašterička. Jašterička spápa motýlika. To je taký kolobeh prírody, že? Ani hmyz nie je teda v bezpečí a okrem iného sú tu hlavní nepriatelia hmyzu, my, ľudia. My sme viacerých živočíšnych druhov nepriatelia, pretože používame rôzne postreky, ktoré škodia. S postrekmi ale musíme byť opatrní, hlavne pri včeličkách, pretože nechtiac sa stane, že pri postrekovaní stromov ublížime včielke, ktorá ten stromček opeľuje, kvety na stromčeku. Takže musíme byť naozaj opatrní a musíme si našu prírodu chrániť. Teraz si zavrieme očká a v hlavičke si skúsime predstaviť melódiu na prší, prší. Skúsime si ju aj vyhmkať. Ak si doma, tak sa môžeš kľudne postaviť v obývačke, o to je to lepšie. Ja tu moc stať neviem, lebo táto kamera moja je také na dobré slovo, drží. Takže keď si v obývačke, postav sa, nadýchaj sa zhlboka, nádych nožtekom, výdych ústami. Snažíš sa vydýchnuť do toho brúška až do bránice. Predstav si tú melódiu. Ak si si už predstavil a vyhmlkal melódiu na prší prší, tak sa teraz k tejto melódii naučíme pieseň k našej téme. Vbehol Jurko medzi kvety a tam motýl druhý, tretí, biely, žltý, červený, každý pekne sfarbený.
Bielý, žltý, červený, každý pekne sfarbený. Poletujú motýliky medzi kvietky, robia cviky, krídielkami kývajú, potom na kvet sadajú. Krídielkami kývajú, potom na kvet sadajú. Včielka malá ráno stála, krídielkami zamávala, upratala si svoj dom, vyletela z úľa von. Upratala si svoj dom, vyletela z úľa von. Poletuje z kvetu na kvet, zbiera z kvetov šťavu na med, bzučí, bzučí z vesela. Je to včielka veselá, bzučí, bzučí z vesela. Je to včielka veselá. Toto bude naša pieseň k tejto téme, k téme hmyz a život v tráve, ale aj na budúci týždeň si ju budeme opakovať, pretože s hmyzom sa spája aj kvety, tráva a my sa budúci týždeň budeme rozprávať na tému lúčne kvety. A lúka, keď si zavrieš oči, hneď si predstavíš zelenú trávu a všade naokolo kvety. Kvety, ktoré krásne voňajú a spolu s týmito kvietkami aj včielky, ktoré tam bzučia, motýliky, ktoré na tej lúke môžeš vidieť. Teraz sa ale vrátime k tomu nášmu obrázkovému čítaniu. Vašou úlohou bude doplniť obrázok, ktorý uvidíte. Takže spoločne si prečítame krátke básničky. Svieti mužka svetluška, všetkým bzučí do uška. Mamka mucha za ňou letí, nezobuď mi moje deti. Teraz tu máme žabka. Vraví žabka druhej žabke, že dnes pôjdu k svojej babke. Pošepkám vám do uška. Ich babka je ropucha. Teraz tu máme osvrčkovi. Svrkot, svrček, počuť tráve. Nové piesne skladá práve. Keď bude tých piesní dosť, spraví koncert pre radosť. Lienka spadla, lienka na kolienka, roztrhla sa pod kolienka. Smutne sedí na polienku, treba zašiť pod kolienku. Vieš, čo je pod kolienka? Taká dlhá ponožka, ktorá siaha až pod kolena. A potom sú nadkolienky, to sú ešte dlhšie ponožky, ktoré vytiahneš až na svoje kolienko. Ďalší z básničky hmyz chrobáčik je roháč. Potešil sa starý roháč, stal sa z neho veľký boháč. Vyhral súťaž práve dnes, už vie o tom celý svet. Mokré topánky vzal si, motýl topánky vyletel von za ránky. Zmáčali ich kvapky rosy, preto teraz lieta bosý. Krtko v útorok si vrtal
krotko, 4 diery, celkom vrtko. 1, 2, 3, 4 diery. Vrtko spravil po večeri. Obliekla sa malá včielka do nového svojho kielka. Kielko je však trochu veľké. Daruje ho svojej sestre. Mravčeky. Jeden mravček, druhý, tretí. Z mraveniska rýchlo letí. Batôžky na chrbtoch majú, prázdniny im začínajú. Stonožky. Slimák videl stonožky. Ako perú? Čo sa nám tam rímuje? Ponožky. Potešil sa slimák trošku, že má iba jednu nôžku. V týchto básničkách bolo spomenuté aj krtko. Prečo tam je spomenutý krtko? Čo má krtko spoločné s hmyzom? My vieme, že veľa druhov hmyzu sa ukrýva práve v zemi. A predstavte si, že krtko sa hmyzom živí. Preto rietie tunely a krtince, lebo hľadá červíčky, ktorými si aj on naplní brúško. Takto sme si zopakovali troška básničky. Zopakujeme si ešte aj tú našu pesničku. Vbehol Jurko medzi kvety a tam motýl druhý, tretí, bielý, žltý, červený, každý pekne sfarbený. Bielý, žltý, červený, každý pekne sfarbený. Poletujú motýliky medzi kvietmi, robia cviky, krídielkami kývajú, potom na kvet sa dajú. Krídielkami kývajú, potom na kvet sa dajú. Včielka malá ráno vstala, krídielkami zamávala, upratala si svoj dom, vyletela z úľa von. Upratala si svoj dom, vyletela z úľa von. Poletuje z kvietku na kvet, zbiera z kvetov šťavu na med. Bzučí, bzučí z vesela, je to včielka veselá. Bzučí, bzučí z vesela, je to včielka veselá. Zajtra, po piatku, vieme, že ide deň. Aký? Sobota. Po sobote, nedeľa. Takže teraz dva dni nebudú žiadne videjka, môžeš si troška oddychnúť, alebo si môžeš dokončiť aspoň jeden z tých výtvorov, ktorý sme si celý týždeň tvorili, lúčeného koníka, pavúka, alebo vývoj motýlika. A vidíme sa zase v pondelok. A nezabudni, našou témou budú lúčne kvety. Ahojte, kamaráti!